pohľad oficiálny ceremoniál pri príležitosti vstupu bratislavského letiska do šengenského vzdušného priestoru okorenili tanečníci, teda najmä jedna z nich. Tá premiérovi, ministrovi a iným vzácnym hosťom odhalila viac než len spomínaný vzdušný priestor. Takto s úsmevom oznamoval v júni minister vnútra v Bruseli pozvánku Slovenska do Schengenu. Vážené dámy a páni, sme in. No a dnes je Slovensko in aj čo sa týka leteckej prepravy ľudí bez pasov v rámci Európy a in boli aj tanečníci, ktorí na letisku pri oficiálnom ceremoniáli pred premiérom a váženými hostiami predviedli parádne umenie aj s dávkou erotiky. Odhalené ženské poprsie milo prekvapilo, pobavilo, ale nezaskočilo väčšinu prítomných. Naopak dodalo optimizmu i úsmevu na tvárach politikov. Čo je príjemnejšie byť tu dnes, ako to bolo na konci roka 2007, kedy veľmi nepriaznivé studené počasie nám možno trošku komplikovalo chvíle, ktoré však pre nás, pre všetkých boli veľmi príjemné. Plánujete letecky cestovať zo Slovenska napríklad do Paríža, Barcelony či Ríma? Od nedele sa letecky a bez pasov dostanete do väčšiny krajín Európy už aj z 3 slovenských medzinárodných letísk. Letisko Milana Rastislava Štefánika v Bratislave, letisko Košice a letisko Poprad Tatry. A tieto všetky vyznačené európske krajiny sú súčasťou šengenského priestoru a práve tam sa dostanete bez pasu už aj lietadlom. Pasové kontroly pri ceste do väčšiny európskych krajín sa už aj na slovenských letiskách skončia presne o polnoci zo soboty na nedeľu. Richard Boliešik, televízia JOJ.